Túto flaštičku naplním zlatom. Nie kúpeným, ale vyrižovaných v slovenských riekach. A ja začínam mať pochybnosti nie o mieste, ale skôr o sebe. Naša prvá zlatinka. Je to... To mi zaberie roky. Tak to, aby som začal. Poďme na to. Pred chvíľkou mi došiel balíček s mojou zlatokopeckou výbavou a mám tam síce aj splav, ale ja som si rýchlo do batohu hodil iba panvičku, sitka, beriem si malé vedierko a lopatku a utekám k najbližšiemu potoku skúsiť si prerižovať pár panvičiek. By mal byť ten najväčší potok v okolí. Ako nemôžem nájsť. Naša prvá panvička neobsahuje žiadny čank zlata. Myslím si, že mám svoju prvú zlatú nugetku. Ale ja som si ani není istý. Jo, bude to zlato. Skúsim to oddeliť a dám to do zvlášť nádoby. Jo, mám to tam. Takže uvidíme. Idem ešte pracovať, kým je trošku svetla. Mám z toho veľkú radosť ako malé decko. Tak fajn ľudia, ja už na to skoro vôbec nevidím, takže utekám domov. Som plný a nabalený. No. Hlavne, že je to ne? Sme na mieste, kde sme zaparkovali. Teraz sa musíme dostať k potoku, ale vyzerá to tu extrémne zarastené, džunglovito a potvočík je len taký malý. Ani toto nie je nejaký extra veľký potok a pochybujem, že je v ňom teraz dosť prúdu na splav, ale skúsiť to rozhodne môžeme. Zaujímavé je, že som sa hneď objavil pri takejto naplavenine, ktorá by sa dala okamžite ryžovať a tam vidím ďalšiu. No, zajdeme si ešte kúsok po prúde, či sa nepodarí nájsť niečo lepšie, pretože aj predo mnou vidím ešte jednu zatáčku, takže ja sa jedným očkom pozriem, kde to bude najvhodnejšie. V podstate najlepšie miesto na ryžovanie zlata. Fiďo, utekaj. Utekaj. Aspoň ak kto sa zabáva. Najlepšie miesto na ryžovanie zlata je zákruta a jej protibok, kde sa usadzuje. Ja vám to skúsim názorne ukázať na nejakom obrázku, takže idem sa ešte trošku poobzerať a uvidíme, kde sa usadíme. Našiel som úplne ideálne miesto. V podstate na druhej strane je krásna naplavenina plná ílu a čierneho piesku. A to isté je tu. Tu by sme niečo mohli nájsť.
Ja sa budem modliť, že tu nikto predo mnou nerižoval. Takže máme tu dve panvičky. Máme tu dve rôzne sitka. Jednu väčšiu frakciu, druhú menšiu frakciu. Tu mám všechen pek vecí, ktoré by sa mi mohli zísť. A ja teraz sa modlím, že som si lopatku nezabudol. Máme tu magnet, samozrejme. Splav. Jo, mám lopatku. Super, mám aj lopatku. A mám jedno malé vedierko a potom nemal som také veľké voľné, tak som si zobral celý box. Takto nejak by nám mal fungovať splav. Dáme ho do prúdu a hore budeme nakladať materiál a prúd by nám to mal ďalto pretekať. Mne sa však neľúbi na tomto splave to, že tu nemáme žiadnu mriežku. Zvyknú tu byť také rampy, ktoré nám dovedú vlastne tú vodu a materiál hore, avšak tu nič nie je. Tu nám rovno začína tá hornícka guma a to sa mi trošku na tomto splave neľúbi. Ale teda vyskúšame ho a uvidíme. Tu vidím krásny čierny piesok, ilovitý. Toto celé by mala byť naplavenina. Tu je potenciál nejakých zlatých nugetiek. Ideme sa na to pozrieť. Foodporn zdarma. Hej, to dáš Tak ja si tu chcem zadarmo? nakáčať. Wow, úplný il. Zaostruje. A minimálne jednu zlatinku tu vidím. Je to skôr taký prach, ale je to dobré znamenie, niečo tu bude. Takže ja si ju skúsim vytiahnuť, doryžujem panvičku a skúsim ísť hlbšie. Niečo tu bude. Naša prvá zlatinka. Už mám horúčku zlatú? Ešte nie, ešte nie. Je moc malá, musí byť trošku väčšia. Auč. Mrkajte na to, ľudia. Čakajte, ja vám to dám tak do slnka. Nech je to vidieť. Dúfam, že to vidíte. Wow. Wow. Je to... to obrovská nageta. Ty kokos, obrovské. No, mne to tam proste nechce zaostriť. Objekt. Ty kokšo, takéto šťastie hneď prvé ryžovanie. Dnešný deň ryžovania zlata hodnotím tak 4 z 10.
Mám tu ešte trošku substrátu, ktorý musím prerižovať. To je všetko zo splavu. Miesto veľmi pekné, bol tu kľud, ale mal som strašne málo času. Na ryžovanie potrebujem proste celý deň, aby som si pripravil priehradu, aby som mal čas toho veľa vyryžovať. Stále som sa s tým ešte učil pracovať trošku, takže bol to predsa len taký prvý deň. Asi 5-6 lopatiek som stihol, čo je absolútne zanedbateľné. Čiže treba si na to vyhradiť celý deň, vrátiť sa a urobiť tu poriadny kráter, poriadnu jamu, ktorú samozrejme potom zahádžem a vyryžovať toho strašne veľa, pekne si umiestniť celý splav a uvidíme, čo to dá. Takže určite sa ešte vrátim. Tak, máme tu tretí pokus o ryžovanie zlata. Ideme zase na nejaké pekné miesto, tento raz opäť niekde inde a vyzerá to tu zatiaľ nádherne. Krásna lúčka. Jediný problém je, že pred chvíľou som vstúpil na veľké sklo. Bojím sa, že mi to porezalo aj nohu a na 100% sa mi rozrezala čižma, takže mi bude zatekať dnu. A ďalší problém je, že počasie nám úplne nevyšlo. Od rána v podstate trošku poprchá. Kým to není dážď, tak to ideme skúsiť. Od včera ešte máme nejaký substrát na prerižovanie. To je všetko, čo som vytiahol zo splavu, ktorý bol veľmi zle umiestnený, tak som zvedavý, či tam niečo bude. Ale keďže viem o tejto rieke, že sa tu už ryžovalo, tak som si není istý, čo sú len kopy z predošlého ryžovania a čo sú skutočné naplaveniny. Takže skúsim jednu várku prerižovať tu, uvidíme, čo tu nájdeme. Ak nič, tak sa presunieme trošku vyššie a skúsim prerižovať niečo tam. Mám vyryžovanú prvú panvičku a nie je tam nič. Zdalo sa mi, že tam vidím nejaký zlatý prach, ale ryžoval som stále viac a viac až do nejakej finálnej podoby a teraz tam nevidím vôbec nič. Takže neviem, či som to prehnal s ryžovaním. Vyryžoval som si von aj zlato. Nič. Zo včerajšku z celého splavu nemám nič. Asi tu mám krásnu zlatinku, ale jednu vec som ešte nevyskúšal a to je magnet. Jo, funguje to. Teraz by som to teoreticky mal aj vedieť pustiť. Jo. Čet, asi tu mám krásnu zlatinku.
Nemám ani doryžované a našiel som veľmi malú zlatinu. Skúsim vám ju natočiť. Ja si ju idem zobrať hneď a uvidíme, čo bude na konci lyžovania. Možno dobré miesto konečne. Tečie mi do tej jednej čižmy, ktorú som si prepichol sklom. A ja začínam mať pochybnosti, nie o mieste, ale skôr o sebe. Predtým som zlato neryžoval a naštudoval som si o tom nejakých pár videí. Ale teda, no profík nie som. Možno, ak niekto o tom niečo viete, v komentároch mi určite poradte, poprípade sa ohláste. Ak ste ryžovali zlato a máte z toho nejaké skúsenosti, mohli by sme ísť na nejaké spoločné ryžovanie. Dneska sa asi nebudem s veľkým ľutom vracať domov. Ono je jasné, že na Slovensku a v Česku si veľa zlata nevyryžujete, ale no, ak nájdem 2 zlatinky, tak je to dosť bieda. Očakával by som aspoň o 1 naviac. No uvidím, skúsim ešte ryžovať, že čo sa mi podarí nájsť. Mám 2 alebo 3 malé zlatinky. A jo, to ryžovanie som musel ešte trošku vychytať. Je to predsa len prvýkrát, čo skúšam ryžovať, takže musím to ešte trošku vychytať, musím sa s tým vyhrať. To zlato je naozaj maličké väčšinou, fakt maličké a musím to dobre vedieť preryžovať. To ryžovanie mi ešte trvá dlho, pretože to robím veľmi opatrne, ale tu máme očividne 2, 3 veľmi malé zlatinky, takže jo, pôjde to. Skúsim rozložiť ten splav a nahádžeme tam niečo, ale tu mám ešte jedno pekné miesto, takže ešte tam skúsim 2-3 skúšobné panvičky. Tu sa za kameňom urobil pekný nános, takže toto ešte skúsim jednu panvičku urobiť a uvidíme, ako to pôjde. Malinká nugetka tu na mňa svieti. Snáď ju nezahrabem. Ne, to není zlato. Dobre, mám za sebou pekných pár hodín ryžovania a úlovok je tragický. Takže ja idem tuto rozložiť splav a dneska večer sa pozrieme na výsledok, ktorý bude asi tragický. Máme tu výsledný substrát z našeho splavu. Dosť sklamanie, prvá panvička je zatiaľ zlatoprázdna. Druhá panvička, ľudia, a nech pozerám ako pozerám, 0 zlata. Nope. Nič. Konečne po dlhšom čase mám väčšiu zlatinku. Zlatú horúčku? Nie, ja som zlatokopka, lebo ty máš zlatú horúčku. Nemám s tými 3 nagetkami, čo sme naťažili, tak je to taká polovičná. No, už pomaly ideme domov na horáreň a
Boli to teda 3 lyžovania dokopy, ale nebolo to celodňové, v podstate prvý deň som lyžoval asi hodinku, kedy som si to skúšal s tou panvičkou. Druhý deň to bolo pár hodín a dneska to bolo asi najdlhšie. Aj napriek tomu nie som si celkom istý, že či to robím správne, takže ja si to ešte skúsim nejako naštudovať, ešte prelyžujem na horárni a potom skúsim nejako vybrať všechen môj úlovok a pozrieme sa na to, aké Bentley si z toho budeme môcť kúpiť. Akurát som sa chystal prelyžovať to, čo som si zobral so sebou, ale na dne vidím jednu zlatinku. Toto je teda výsledok našeho prvého lyžovania. Je tam pár zlatiniek a z veľkej časti sú to kamene. Máme tam zo pár väčších čankov alebo nugetiek zlata a potom je tam taký malý prášok. A ja som sa hlavne učil pracovať s tou panvičkou a nejak s ňou efektívne lyžovať. Polovicu času som lyžoval úplne zle. Takže toto je k výsledkom našeho prvého lyžovania. Ja sa budem snažiť zlepšovať, naštudujem si nejaké veci a hlavne sa vydáme na nejakú poriadne zlatonosnú rieku a budem sa snažiť čo najskôr ísť znovu lyžovať a natočiť z toho nejaké video, snáď to už bude lepšie a podarí sa nám vylyžovať nejakých poriadnych pár zlatiniek. Hlavne potrebujem ešte dostať do ruky to lyžovanie, naučiť sa to správne robiť, ako setupnúť splav a tak ďalej a tak ďalej. Takže k tomu sa časom dostaneme. Ja vám ďakujem za podporu, ak sa vám video páčilo, rozhodne ho zdieľajte, prihláste sa na odber, poprípade napíšte nejaký pekný komentár alebo dajte like. A ak ma chcete podporiť, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Ja vám ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých dobrodružstiev. Zatiaľ ahojte.